5. Kto vie, čo je Docker? 5. Koľky poznáte VirtualBox alebo nejakú virtualizáciu? Vagrant? Lepšie, super. Koľky reálne ste nejakí serveristi alebo PHPčkari alebo takí, ktorí máte a reálne musíte mať na každej tej vývojárskej mašine nainstalované tie isté tooly a tak podobne? Všetci na to sa... OK. Včera tu chalani hovorili o Dockeri, výborná vec, kontajnery, ste v jednom cloude, potrebujete ísť do druhého cloudu, lebo Amazon je drahý, chytíte svoje kontajnery, dáte to do druhého cloudu, na Linuxe alebo na tej hostovskej mašine napíšete Docker, ja poviem pre Ubuntu apt install docker.io, vidíte tam svoje kontajnery, Docker a fungujete. Krásne, že? Mne sa toto páči, len mne sa to páči z vývojárskeho prostredia, respektíve niečo také, ako je Vagrant, kde potrebujete shareovať, respektíve mať ten istý setup na každej vývojárskej mašine, príde vám nový človek, nemusí tam 3/4 dňa nastavovať svoje vývojové prostredie, PHP, verziu a tak podobne. Čiže reálne mu dáte nejaký Docker kontajner, on napíše Docker run a funguje. No, Docker je fajn projekt, funguje akurát je na Linux. Na Macu, kto ho skúšal, tak funguje taký, alebo je taký projekt, ja som sa včera na to pýtal chalanov, že koľky z týmu, tam mali asi 10-členný tím, že koľky z týmu majú Macy, že jeden prišiel zatiaľ, ale ešte to nerozbehával, oni všetci fungovali na Dockeri, mali mikroservisy, nejakých 7-8 servis, Clojure, Node.js, PHP. Keď ste vyvíjali, ja vám to len poviem, čo on hovorí, keď sa u nich vyvíja jedna služba, tam má závislosti na ďalšie 3, stiahne sa 3 kontajnery, spustí a funguje mu to všetko krásne a vie, o čo sa jedná. Takže potom toto je. No. A tomu Macistovi, teda ja som sa s tým hral tie 2 týždne dozadu a tým, že mám Mac, tak som to chcel na Macu, nie? Tak proste ide na docker.com, tam pozeráte, že ako na Macu, samozrejme super projekt, ktorý má pekné logo, volá sa to, že Boot to Docker. A to je projekt, ktorý vám akože spustí alebo sprístupní ten Docker na Macu. Docker komandy, tam sú takže Docker run, Docker commit a tak ďalej. A toto vám začne bežať na Macu. Akurát vám nepovedia, alebo teda povedia, že potrebujete na to VirtualBox. VirtualBox je veľký prúser, kvôli tomu, že keď to spustíte, tak reálne oni nevie to ísť natívne na Macu, kvôli tomu, že potrebujú nejaký svoj kernel a svoje Linuxové komandy a tak ďalej. Takže tam beží nejaký virtuál, v ktorom reálne bežia až tie kontajnery a vy z toho Macu reálne dávate komandy na ten virtuál a on robí to, čo potrebujete. Výsledok je takýto. Proste moc to nefunguje. A ja vám poviem, prečo to nefunguje. Toto je ten projekt, no tu som si ja mohol klikať, že toto je ten projekt. Akurát, ten ani neskúšajte. Alebo kľudne si ho skúste, dajte tomu 24 hodín, keď to vyriešite do 24 hodín, tak sem prídete a poviete, ako sa to má riešiť. Prúser je presne v tomto, niekde laser, v tomto tu, stojí za tým orejko. Je to ináč super projekt, všetko funguje, až dovtedy, kým napríklad z refreshu, ktorý ste mali na hostovskej mašine, keď ste všetko mali setupnuté, dajme tomu, že do sekundy. Keď idete takto, tak v určitých prípadoch vám to začne robiť 20, 25, 30 sekúnd na refresh. Ako náhle máte nastavené nejaké washery, ktoré vám po update failu watchnú a refreshnú browser, tak môžete chodiť na kávu každých 30 sekúnd. Nefunguje to kvôli tomu, že VirtualBox ako taký vám ponúkne akože shareovanie, viete si namontovať hostovské foldre, to je asi každému jasné. Čiže reálne v tom virtuáli vidíte potom tie hostovské foldre a takisto ich potom vidí aj Docker. No len ako ale vy tie fajly tuto upravíte, tak je mu, nech to slušne povedať, kurevsky dlho trvá, kým sa spamätá a kým zistí, že teda sa ten file na tej hostovskej mašine zmenil. Takže
ja som hľadal akože solution, túto s Vladom sme sa zhodli na tom, že projekty, ktoré povedia, áno, máme riešenie, ale nefunguje, out of the box, není proste riešenie. Chvíľu mi túto chalani z web supportu tvrdili, že mám použiť SSHFS, ja som im hovoril, že ja nechcem také riešenie, ktoré budem musieť ešte nejako patchovať a tak ďalej. Včera sme sa zase túto s Martinom Čapkovičom z web supportu mali debatu, dneska som to skúsil, funguje to. Ale reálne to funguje takto. Máte VirtualBox, na ten boot to Docker hneď zabudnite, zostavte si tam vlastný virtuál Linuxový. Máte OS X, ten vám beží, tuto vám to celé beží na OS X. V tomto Linuxe si dáte Docker.io, ten tam beží natívne, krása, viete, mám to mať volumy. Nebudem nejak zabudať do toho Dockeru, to je... Môžeme si kľudne o tom pokecať, ja o tom niečo viem, nemám to na produkcii, ale viem asi, ako to funguje a na čo to je dobré. A takto vám to celé beží, čiže takto vám to začne fungovať. Reálne máte na tej Linuxovej mašine ako virtuálnu IP, nie virtuálnu, máte normálne sieťovú IPčku. Začína ma vytáčať tento IP, virtuálnu IPčku, čiže z toho SX-u cez browser na IPčku a fungujete. No ale ako dostať tieto fajly, lebo nebudete mať remote projekt na nejakom IDčku, alebo čo by to proste skončilo veľmi zle. Alebo vlastne tých 30 sekúnd, čo sme tuto ušetrili, by sme urobili tu. Takže ako to urobiť? A toto je riešenie, že vy tie súbory a všetky zdrojáky a celý ten projekt máte nie na Macu, ale máte ho tu. A z Macu len máte, jak to je? Máte mountnutý folder sem, odtiaľ to sem. Alebo opačne, čiže tuto editujete, tuto tie fajly sú, je to podstatne rýchlejšie, keby mal robiť IO zápisy na disk a celé to zrazu začne krásne fungovať. Čiže riešenie je nepoužívať mikrofón. Tam? Nie, opačne musíš. Tam je to veľmi zle. Celé je to zle. Potom echo bude chytať. OK, čiže riešenie je toto tu. Takto si to skúsite, takto to nastavíte, celé to krásne funguje. Mojich 5 minút hlavy je za mnou. Keby ste chceli o tom si nejak pokecať alebo zistiť o tom vlastne prečo to robím a tak ďalej, alebo o tom Dockeri, tak ľudne ma zastavte a môžeme si o tom pokecať. Mám to tu aj rozbehnuté, môžem vám ukázať, aké response time to dáva. A to je asi tak všetko. Chce to niekto vidieť alebo nie? Chybu v Twitter, Miku. Aj, to som sa zabil. Jasné. Toto je ten Docker kontajner. Tuto mám... Žati to. Máš to? OK. Pán Stríček. Tuto mám browser, kde mám nejakú IPčku, ktorá je 1.7.2, neviem niečo, je to sieťová IPčka, normálne tuto v Nervoze. Tuto som v kontajneri, teda v Dockeri, v tom Docker kontajneri reálne na SSHčku, mám tam zapnutý nejaký watch, čo teoreticky môžem spustiť. Reálne je to Grun server, ten ja spustím v tom kontajneri, tam sa niečo stane a začne watchovať fajly. Ale toto je reálne v tom kontajneri a reálne v tom virtuále, nie na Macu. A tuto niekde mám súbor, neviem, jak to takto poupratovať. Tak. Tuto mám file, ktorý keď uložím, tak reálne by mal tento watcher zabrať a tuto by sa mi mal refreshnúť browser. A ono to aj funguje, čiže je vám asi jasné, že takto to celé funguje a takto tie watchere krásne idú. Čiže toto je proste na hostovskej mašine, reálne sa to tvári ako file systém, čiže ja keď to tuto upravujem a stornem tie fajly, tak tuto zabere watcher, ten dá vidieť browser to refreshne, that's all. Response timey, hovorím s tým VirtualBoxom, boli 25, 10, dajme tomu, že o 10 sekúnd vyššie, teraz je to v podstate natívne, keby ste to mali na hostovskej mašine, možno ešte rýchlejšie, lebo celý ten stroj podľa mňa beží v ramke, ten virtuál, čiže reálne, a tie fajly sú tam, takže je to ešte o niečo rýchlejšie, si myslím. To je vlastne celé riešenie a celý ten vtip toho
toho zamenenia buď tú Dockeru imidžu alebo virtuál za nejaký svoj vlastný virtuál. To je celý vtip. Takže som vám, hádam, ušetril čas, Macistom a Linuxáci to majú natívne, takže tí môžu ďakovať Bohu, že to majú natívne. Dobre, díky. No. Zabudol ešte na druhý problém, ktorý tam je. Tento sa dá ešte